Ahojte všetci. Vítam vás na mojom kanáli. Volám sa Robo. A v tomto úvodnom videu by som sa vám chcel predstaviť ja sám. Taktiež vám predstaviť moju prácu, moje výrobky alebo tvorbu za predchádzajúce roky. Aj keď to nebudú síce všetky, ale budem sa snažiť aspoň nejaké vám ukázať, ktoré mi ešte zostali a niektoré, ktoré už majú svojho iného majiteľa. Taktiež chcem v tomto videu rozprávať o tom, kam tento kanál bude smerovať, čo sa na ňom bude robiť. A taktiež poviem niečo o tvorbe všeobecne a o kreativite, aký mám na to všetko názor ja. Zmiením sa niečo aj o náradí, ktoré ja používam, a taktiež možno dám drobnú radu pre tých, ktorí chcú začať a nevedia ako. No a taktiež budem rozprávať ešte niečo o druhoch dreva, ktoré ja používam na tvorbu. Takže môžeme rovno začať. Ako som už povedal, volám sa Robo. Mám 47 rokov. Som rodák z Humenného, ale dlhé roky žijem po tvorbe, sa venujem, alebo drevorezbe, zvlášť ma tak zaujalo to drevorezbe, tvorbe sa venujem a drevorezbe asi nejakých 10 rokov. Ale vždycky som mal takého tvorivého ducha a Boh ma obdaril talentom zručnosti, čiže sa to snažím nejako rozvíjať, aspoň tento dar. Kde som mal pred niekoľkými rokmi aj drevený stánok v centre mesta, drevenú budku, kde som mohol nielen predať svoje výrobky, svoju tvorbu, ale taktiež ju aj prezentovať, a ten stánek mi slúžil vlastne aj na to, že sa tam ľudia len tak pristavili, aby sa pozdieľali a aby sme si vymenili rôzne názory a niečo sa naučili taktiež. Vyrezávanie ako drevorezbárstvo je nádherné remeslo, ktoré vyžaduje veľa nápaditosti, kreativity. A ja sa všeobecne držím pravidla nesnažiť sa inšpirovať niekým, pretože to zabíja vlastne kreativitu. Čiže pokiaľ mi niekto niečo ukáže, že pozri sa, mohol by si vyrobiť toto alebo niečo podobné, tak to zamietnem, pretože myslím si, že tvorba, umenie malo by vyjadrovať to, čo ten človek cíti, ako to vidí on, a taktiež sa snažiť v tom či onom kúsku materiálu, v tomto prípade, v môjom prípade dreva, vidieť výsledok, ten výtvor. Čiže o to sa vlastne snažím. Keď som začínal, tak som mal také chvíle, že som si proste večer pred spaním lahol a popremýšľal som o tom, že čo by som chcel asi tak zajtra robiť. Nemal som síce ešte tú takú predstavivosť vidieť v dreve niečo, ale proste som si premyslel a teraz dal som si kúsok dreva a nakoniec som v tom videl úplne niečo iné a tak z toho vzniklo niečo úplne iné. Napríklad ako tento kúsok dreva. Je to smrekové drevo, bol tu taký súčik a bol to také prasklina, je taký hranolček prasknutý. Neviem prečo, ale tak sa mi to vyzeralo. Malo to byť úplne niečo iné a vyzeralo to nakoniec, že to je taká nora,
tá dierka, tak zajačik do tej dierky je vlastne. Prečo som sa rozhodol založiť tento kanál? Preto, lebo ako som spomínal na začiatku, mal som predajný stánok v centre mesta Popradu. Žiaľ, mesto Poprad nie je veľmi naklonené k zachovaniu remesla a tradícií. Takže mal som ten stánok a je mi ľúto, že ho zrušili a strašne veľa ľuďom to bolo samozrejme ľúto, že nám ho zrušili, pretože ako turistické mesto, nachádzajúce sa pod slovenským najvyšším pohorím Vysokej Tatry, tak sa tu premelie strašne veľa turistov z celého sveta. No a pre mňa ako pre remeselníka, pre tvorcu, to bolo super, pretože som sa takto mohol prezentovať väčšiemu počtu ľudí naraz a dostať sa aj do zahraničia vlastne. Pretože tí ľudia, ktorí sem chodievali na dovolenky, na turistiku, tak sa sem vracali a vždycky sa radi zastavili aj pri mojom stánku, aby ma pozdravili, aby sa porozprávali, aby ma aj potešili tým, že niektoré tie veci, ktoré si od mňa zakúpili, tak slúžili ako darčeky pre rodinných príslušníkov, tak sa pozdieľali, ako to potešilo. No a samozrejme kúpili si niečo nové, pretože každý jeden z mojich výrobkov bol originálny. Snažil som sa zachovať originalitu. Aj keď v niektorých prípadoch ľudia odo mňa žiadali, aby som replikoval to, čo som už robil, je pravda, že sa to dá replikovať, aj keď na dreve je dobré to, že nejaký kúsok nie je ten istý. Čiže vždycky to bolo vlastne nový originálny kúsok. Ďalšiu vec, ktorú by ste o mne mohli, a myslím, že aj mali vedieť, je to, že milujem smrekové drevo. A veľmi veľa výrobkov, ktoré vychádzajú z mojich rúk, sú zo smrekového dreva. Aj keď smrekové je mäkké, patrí medzi mäkké dreviny, nie je veľmi vhodné na drevorezbu. A zvláštne pre začiatočných drevorezbárov. Čiže pre tých začiatočníkov by som vážne odporúčal nejakú takú lipu. Prečo som si ho tak zamiloval? Pretože môj prvý výtvor, ktorý bol, keď som si kúpil úplne tie najlacnejšie dlátka, ktoré boli na trhu, a dokonca z Číny, myslím, že to bolo cez eBay, prišli nenabrúsené. Manželka mi raz ukázala obraz, keby si vedel niečo také podobné vyrobiť, alebo niečo také vyrezať, tak som povedal, tak ja to skúsim. A aj keď som neskúsil presne to isté, ale nakreslil som si na smrekovú doštičku z palety šálku a kávičku alebo niečo také to bolo a s tými tupými dlátkami som to skúšal vydlabať, vyrezať a aj keď to bolo dosť trhané, čo som pochopil až potom, keď som začal študovať trošku viac o tom dreve a tak ďalej, o dlátach, o materiáloch, tak som prišiel na to, že nie je vhodné na drevorezbu, zvlášť nie na detaily. A strašne zle sa brúsim. Čo strávite čas vyrezávaním, minimálne toľko isto času strávite, ak nie viac, strávite brúsením. Kresba toho smrekového dreva alebo tých dievčanov je unikátna. A preto som si tak zamiloval toto drevo. Ale používam aj iné dreviny, samozrejme. Nechodím zotínať stromy, aby som mohol tvoriť, ale snažím sa čo najviac zachrániť kúsky dreva,
ktoré majú skončiť vlastne v peci, skončili u mňa a ja som z nich tvoril. Tak ako je napríklad niektoré z myštičiek, ktoré mám. Táto je lipová s krásnou kresbou. Alebo takéto zvláštne špaltované bukové drevo, z ktorého vzniklo potom také korítko. Napríklad aj toto bolo kompletne vlastne malo skončiť v peci. Hej. Nakoniec z toho vznikla taká dekorácia pre zaľúbených z jabloňového dreva, smrekového. Takto. Je veľa dreva, ktoré som zakúpil smrekového, boli tak krásne kresbou, že z toho vznikli napríklad aj také zaujímavé hodiny, ktoré som videl na kúsku dreva. Bola tam postava, ktorú som videl, leňochoda z Ice Age. Keď som sa aktívne začal venovať tvoreniu a obzvlášť drevorezbe, zistil som, že je veľmi veľký problém zohnať za normálnu cenu náhradie. A tak som sa snažil si to náhradie vyrábať sám. Boli rôzne omyly, ale boli aj veľké úspechy a naučilo ma to, ako si vyrobiť látko podľa potreby. Tak sa poďme teda pozrieť na niektoré z mojich výtvorov. Veľa mi nezostalo. Po tom, čo som musel vypratať predajný stánok, tak mnohé veci ešte niečo sa popredalo cez internet. Ak chce niekto predávať na internete cez nejaké e-shopy, tak tam musí byť otvorená živnosť a tu som musel pozastaviť, pretože som momentálne po 3. operácii pravého kolena a zotavujem sa, som v štádiu rehabilitácii, takže všetko som musel pozastaviť. A keďže sa už zotavujem, tak som sa rozhodol niečo začať aj tvoriť. Takže poďme do toho. Vyrezám rôzne hodiny, napríklad mal som takýto kúsok lipy s kôrou, ktorá taktiež mala skončiť v peci. A podstavec je z orecha, digitálky, ktoré ešte staré manželkyné digitálky, ktoré som vlastne zapracoval dovnútra do týchto hodín. Ďalej. Máme tu aj takéto hodiny, ktoré som vyrezal také z lipového dreva, aj ručičky sú drevené. Potom tu mám ďalšie takéto hodiny, na ktorých pracujem. Ešte mi treba indexy urobiť. Premýšľam, či dám iba 4, aby nezanikla ten námet. Ručičky sú taktiež z dreva. Je to z lipového dreva. Celoplošne dlabané a podstavec je z topoľa. Mám tu aj rozpracované ďalšie hodiny, ktoré tiež malo byť o tom video. Takéto budú včelárske. Môj otec včelári 50 rokov, takže máme včely. 2 včelnice máme. Preto ma aj fascinuje vlastne a vyrezávam aj včelárske motívy. Potom tu mám ďalší včelársky motív. Tie sú už temer dokončené, ešte mi treba pod nich podstavec, a neviem, kde som vlastne dal podstavec, ktorý má ísť na to. Tie sú z lipového dreva,
Tu mi ešte treba vyvrtať dierku a ešte vybrúsiť ich. Tiež to bolo dreva, ktoré malo skončiť v peci, už zarezané. Toto aj kľudne ponechám, nech to bude originálne. Na ktorých pracujem a bude z nich aj video, len žiaľ neviem, či sa mi podarilo zachrániť tie videá, ktoré som nahrával ako prvé, pretože som nemal vhodnú pamäťovú kartu a nebola vysokorýchlostná a teda ten záznam bol taký trhaný a neviem, či sa to bude vlastne dať, ale v každom prípade dám video aspoň o tejto časti. Kopec nápadov a projektov, ktoré budú aj z iných materiálov, samozrejme epoxidová živica a tak ďalej a tak ďalej. Taktiež si budeme vyrábať aj nejaké nástroje. Bude zaujímavé pre tých, ktorí chcú začať a nemôžu si dovoliť kúpiť drahé dlátka. A o tom by som chcel ďalej rozprávať vlastne, že ako som povedal, keď som začínal ja, bol to veľmi veľký problém, pretože nechcel som vynakladať veľké náklady na drahé náradie, pretože som si nebol istý, či to bude niečo pre mňa. Veľa ľudí má iba takú iskru, že proste chce niečo robiť a potom sa na to vykašľa. Ja to mám takisto aj. Kúpil som si gitaru akustickú a gitaru elektrickú a tiež som mal to nadšenie, že sa naučím hrať a aj som sa učil a niečo. No a síce pozabudol som všetko, a stále mám gitaru a nehrám na nej, preto proste, že neostala vo mne tá iskra, to nadchnutie, že proste to je to, čo chcem robiť. Takže si myslím, že to chýba na tom našom trhu. Niečo taká skúšobná sada. Tiež si myslím, že nie je pre začiatočníka ani potrebné mať úplne to profesionálne náradie. Ak sa mýlim, prepáčte tým, ktorí sú výrobcovia toho náradia a tak ďalej, ale myslím si, že to nie je potrebné. Ukážem vám niečo z mojich nástrojov, ukážem vám tie, ktoré som si ja zakúpil ako začiatočník. Tak to bol nožík, ktorý mám dodnes a skvele funguje. Stal 3 libry alebo $3 a bez problémov. No proste rôzne dlátka, rôznych tvárov, ktoré si vyrábam. Tak asi toľko na ten úvod. Ak som na niečo zabudol, tak sa ospravedlňujem. Prosím o zhovievavosť a trpezlivosť. Ako som povedal, ospravedlňujem sa za to, že nie som zvyknutý byť pred kamerou a že aj kokcem a
a robím prestávky, tak sa ospravedlňujem. Takže teším sa na vás všetkých v ďalších videách. Prosím o zdieľanie, o vaše lajky a priazeň. Určite nešetrite na mne s konštruktívnou kritikou. Kľudne poradte, budem vám veľmi za to vďačný. Ak máte nejaké otázky, prosím, opýtajte sa. Ak budem vedieť zodpovedať, zodpoviem. Zároveň tým chcem pozrieť aj všetkých, ktorí ma poznajú a ktorí poznajú nielen mňa osobne, ale poznajú aj moju tvorbu. Popriem vám všetkým všetko dobré a nech vás žehná Boh a uvidíme sa na budúce. Takže majte sa. Ahojte.